taký svadbový, na svadbu outfit 130. To je taký svadbový, alebo niekde na super party, narodeniny, hoci čo, úplne krásne to vyzerá. Vzadu má gumičku a oni sú také naozaj voľné, vyzerá to ako šaty. Vyzerá to ako šaty, ako sukňa. A keď chodíte, tak sa odhaľuje ten rozporok, čiže oni sú tak široké a tu je vlastne rozporok. Anička si to oblečie na seba, aby ste videli. Veľmi príjemný materiál. To je taký ťažký, nekrčivý, čiže vidíte z auta alebo z hocikadiaľ a oni nebudú vôbec pokrčené. Vidíte, úplne príjemné. Takto pekne skladané. Tieto nohavice sú dlhšie, čiže pás je 80 až 90, čiže gumička je zo zadu, čiže sa vedia pekne natiahnuť. Dĺžka 110 cm, 97 polyester a 3% elastan. Tu trošičku elastan tu tam je. Naozaj krásne vyzerajú. Sú to jedny z mojich naozaj najobľúbenejších nohavíc, čo tu máme. Je to trošku taká tá tmavšia farba, ako som vravela, niekde na svadbu, alebo na nejakú party, alebo na večeru s priateľom, s manželom, úplne super, alebo aj do práce. Keď sa tak môžete obliekať krásne. Takže, dievčatka, píšte si Luna 130. Tieto nohavice stoja iba 29 €, taktiež je to tá butiková značka. A ako som vravela, pás 80 až 90. Oni sú také medium small, ako môžete vidieť na Aničke. Ona je small, ale oni sa ešte natiahnu. Môžete si ich dať aj vyššie, ak by ste chceli. Ona sa to dala tak dole. Úplne nádherné. Čiže vy už si ich môžete, ako chcete dať. Anička je vysoká, ona má 177 cm. What's your 90. 90? Oh, you're lucky. Takže 90 má pás, takže môžete vidieť, že si myslím, že 8 pás je 80 až 90, ja si myslím, že určite aj viac. Can you stretch it out if it's on you? Yep. So, áno, môže to byť oveľa väčšie. Oh, yeah. Je tam miesto a keď ona má 90, čiže to môže ísť až do 110, by som povedala. Ako naozaj krásne nohavice, veľmi štýlové, zadu gumička, čiže sú veľmi pohodlné na celý večer alebo hoci kde do mesta, na kávu, na pohár vínka, hoci kde, naozaj veľmi krásne nohavice. Takže ak by ste chceli, píšte si Luna 130 a stoja iba 29 €. Okay. Máme k tomu aj takúto blúzku, ktorú predávame osobitne. Ona je z takej istej, je taká istá farba ako tie nohavice. Tu má vypchávky, má opasok, čiže v pohode to zúži. Opasok je takýto, počkajte, to zapnem. Number is 129. Takže takto, Anička si dala na seba, aby ste videli.